Cestný beh na 10-kilometrovú vzdialenosť Krásňanská desiatka v meste Krásno nad Kysucou už tradične má svoje vymedzené miesto v športovom kalendári bežcov. V tomto roku sa jej 37. ročník uskutočnil v 1. novembrovú nedeľu, teda 6.11.2022. Prihlásených bolo celkovo 148 pretekárov, z toho dvaja tesne pred štartom odstúpili kvôli zdravotným problémom. Kategórie boli rozdelené na 3 mužské a 2 ženské. Aj napriek ideálnym podmienkam a počasiu sa bežcom rekord 30 minút 52 sekúnd z roku 1991, o ktorý sa v 8. ročníku Krásňanskej desiatky postaral Milan Slivka, nepodarilo prekonať. Už Krásňanskú desiatku beriem ako ukončenie atletickej sezóny v Krásne a vždy sa teším, keď príde do veľa účastníkov, ako som prišiel do Krásna a vypadalo to, že to pomaly zanikne. Dali sme to znova dokopy a 37. ročník je nádherné číslo. 2 roky nám pandémia neumožňovala organizovať, takže ja verím, že Krásňanská desiatka už má takú tradíciu, že bude dlho fungovať. Bežci si pochvaľujú najmä trať, ktorá je tu dobrá, ale máme tu aj technické zabezpečenie, okrem tribúny štadióna, vedľa reštaurácia, kde môžeme teplé jedlo podávať, môžeme tam vyhodnocovať. Nemusia bežci v zime niekde stáť, lebo dneska je výborné počasie, ale býva tu, že sa beží nakedy už aj po snehu alebo jemnom snehu. Kategória ženy do 34 rokov. Prvé miesto Denisa Zemaniková, druhé miesto Miroslava Serafínová, tretie miesto Nikola Štefundová. Kategória ženy 35 a viac rokov. Prvé miesto Katarína Paulíniová, druhé miesto Dominika Vanáková, tretie miesto Anna Balážová. Kategória muži do 39 rokov. Prvé miesto Tomáš Michalec, druhé miesto Marek Pavličko, tretie miesto Haneš Robert. Kategória muži 40 až 49 rokov. Prvé miesto Rastislav Kalina, druhé miesto Henrich Weichbart, tretie miesto Emil Penciak. Rastislav Kalina bol zároveň bežec s najlepším časom, ktorý si udržal počas celých pretekov. Počasie bolo vynikajúce, bežalo sa mi celkom fajn. Po dvoch rokoch pekný návrat na tieto preteky, naposledy keď som tu bol, prišalo. Dneska je počasie bolo úplne ideálne, tráť, konkurencia. Trošičku ku koncu, od sedmičky som mal ťažké nohy, nakoľko som bol včera bežať vo Fridku Misku 10 km preteky, som bol včera, tak dneska to bolo na druhý deň ďalšia desiatka, tak po sedmičke mi trošku nohy začali trhnúť, ale dobehol som to tým, že to už bolo dole kopcom, tak už sa to dalo, už som si to potom vychutnal a som rád, že som to nakoniec dotiahol do prvého miesta. Som tu bol dva razy, vždycky som bol, raz sa mi začal štvrtý, raz som bol tretí, tak som sa posunul ešte raz vyššie. Ale pekný pretek. Kategória muži 50 a viac rokov. Prvé miesto Zdeno Koleda. Druhé miesto Peter Frátrik. Tretie miesto Ján Jurčík. Tento rok nechýbala ani kategória najrýchlejších krásňancov, ktorí úspešne reprezentujú nielen TJ Tatran Krásno nad Kysucou, ale aj samotné mesto, za čo im patrí naše poďakovanie. Kategória ženy. Prvé miesto Petra Meká, druhé miesto Marcela Červená, tretie miesto Lenka Šadláková. Kategória muži. Prvé miesto Peter Plánka, druhé miesto Ján Drahňák, tretie miesto Marián Podolák. Medzi pretekármi nechýbal ani náš najstarší bežec pán Emil Chilý, ktorý opäť túto 10-kilometrovú trať zvládol bravúrne. No tak, tú Krásňanskú desiatku mám 30 ročníkov som odbehal, no. A pretekal som aj do Košíc polmaratóna, devín v Bratislave a také preteky, všelijaké. Zátopková desiatka a tak. Počasie je celkom pekné, no bežalo sa mi dobre, na to, že som mal aj zdravotné problémy v lani, tak som spokojný. Zároveň sa konal v poradí už 8. ročník Krásňanskej minidesiatky, ktorú organizovala základná škola Krásno nad Kysucou.
Mesto Krásno nad Kysucou ako organizátor behu ďakuje okresnému riaditeľstvu policajného zboru Čadca, okresný dopravný inšpektorát, ktorí dohliadali na bezpečnosť pretekárov. Samozrejme všetkým sponzorom, divákom, fanúšikom a samotným bežcom za účasť.